Toto je Eliška, má 9 rokov a už 2 roky reprezentuje náš horolezecký klub. Reprezentuje nás vo všetkých troch lezeckých disciplínach. Boulderingu, naposledy sa na pretekoch umiestnila na 2. mieste. Zahrála si jen turistům hrozné divadlo. Co bychom se báli na prachovské skály. Dudlaj, dudlaj, da. Taktiež v lezení na rýchlosť, kde obsadila taktiež 2. priečku. Dudlaj, dudlaj, da. Horolezci, horolezkyně, horolezčata. Nelezte na skálu, co je hodně špičatá. A v neposlednom rade aj lezenie s lánom na obťažnosť, kde sa už 2. rok po sebe stala vicemajsterkou Slovenska. Je mi podezřelé, Hano, že ti povolilo lano, že si něco vypila, málem si se zabila, ach, příště než tě vezmu do věží. Aby náš klub mohol odchovať viacero takýchto športovcov, tento rok sme spustili projekt Horolezecká škôlka pre všetky dievčatá a chlapcov veku od 3 do 6 rokov. Pre veľký záujem sme na miesto pôvodne plánovanej jednej skupiny otvorili až 4. Deti sa tu okrem lezenia venujú aj gymnastike, atletike, či rôznym hrám na rozvíjanie ich všeobecných pohybových schopností. A svou rodnou výsku nespatříte více, dudlajda. Získané financie by sme použili na najmä nakúpenie tréningových pomocok, ktoré by nám spríjemnili a zatraktívnili naše krúžky.